Bam! Vítajte v novej epizóde, alebo na novej rubrike Court Check. A dnes sa nachádzame na sídlisku KVP a predstavíme si 3 ihriska, predstavíme si koše, povrch a možno rozmery, kde by ste si v lete mohli prísť zahrať. Začíname Drocarovým parkom. Začneme výškou koša, pretože nie všetky outdoorové majú basketbalovú výšku. Lopta ti je na čo? Prosím? Lopta ti je na čo teraz? Bye. Výška koša 3,05. Mám tu ťaháky samozrejme. Strane má 3,10. To je trošku vyšší kôš, ale je to akceptovateľné. Hej, tu je ešte taký malý bonusový. Čo sa týka povrchu, tak je to tartan, aj keď nemám basketové boty, čo nemajú grip, ale myslím si, že topka povrch na hranie. Je to mäkké, takže nebuď zaboliť kolena tým pádom. No akože koše sú tu dosť tvrdé, takže pre strelcov nie je úplne ideálne. Proste podľa mňa, keď nedáš čistý kôš, tak šiltovku mám sa mi zlehať, že keď nedáš čistý kôš, tak ťažko ti tam akože padne tá lopta, ale doska je taká, tak hltá tú loptu trošku, takže... Ale tým, že nie je sťahovacia obruč. Ale je tu plexislo, takže Akože to je výhoda. No. Myslím si, že veľmi slušný setup tu majú basketbalisti na to, že by si mohli tu aj zatrénovať a aby to malo aj nejaký zmysel. Môžeš tu dať podľa mňa solidný tréning vonkajší, pretože veľa detí má s tým problém si zvonku zatrénovať, lebo je to iné samozrejme v hale. Pre mňa celkovo toto ihrisko, možno akože začíname prvým a neviem ešte úplne všetky, na ktoré možno pôjdeme, ale za mňa toto je možno aj najlepšie ihrisko, tak akože overall. Ohodnotíme 5 elementov, prvý bude povrch, kôš, prostredie, rozmery a 5. bolo čo? Doska obruč. Doska obruč. Dobre, povrch, za mňa 5. Povrch tiež dávam 5 bodov. Kôš, doska obruč, dávam 4. Dávam 4 tiež, lebo je to dosť kvalitné, takže celkovo, 4. Hej, keď si porovnáš, vieš, že satme. Áno. Prostredie, ja dávam 5. Prostredie tiež 5, kavička, parkovacie miesta, detské ihrisko, futbalové ihrisko, takže topka. Rozmery. A rozmery ešte ideme pozrieť. A rozmery myslím si, že budú tiež ale rozmery budú dobré. Chyba, aj sú novo namaľované čiary, takže super. Dobre. Tu daj aj to hudbu potom. Si mi dojebal meter. Není 4,6, ďalej je. Koľko je? No ale nevieš, že či od obruča alebo od dosky. 6 bola od dosky. No, dobre, takže koľko je? 4,63 je, o 3 cm. Aha, 4,63, no dobre. A toto je 4,60 plus 2,43. No, takže to máš presne 6. Ale to je stará trojka, ne? Lebo teraz sa to posúvalo a vonku nebudeš mať skoro nikde, podľa mňa. Takže rozmery tiež good. A ihrisko 28 metrov by malo mať, môžeme to rýchlo premerať. Má to rozmery, ktoré by to malo mať. Takže Drocarov park, myslím si, že ihrisko je topka pre všetkých, ktorí si tu chcú zatrénovať alebo len tak zahrať, možno pre rodiny s deťmi. Takže za mňa vynikajúce ihrisko. Je to síce prvé, ktoré sme si nejakým spôsobom otestovali, pomerali, ale solidné. Hej, začíname týmto a podľa mňa, jak som povedal, najlepšie ihrisko asi v Košiciach celkovo a vlastne podľa mňa od tohto sa môžeme teraz odrážať, že ďalšie ihriska, že čo budú mať lepšie, čo budú mať horšie a podľa toho uvidíme, či nájdeme nejaké lepšie. Let's go, ďalšie ihrisko, vidíme sa.